Čau, to vás fanúgim. A chcel by som vám povedať, že teraz na niekoľko dní, týždňov alebo mesiacov dávam prestávku kanálu, lebo nemám disk, na ktorý by som mohol točiť, robiť gamingy alebo let's play, takže preto... Je mi to fakt ľúto, ale ja proste nemám žiadny externý disk, tak to preto tam musím pozastaviť celý kanál kvôli tomu. Takže je mi to fakt ľúto, ako som povedal, je mi to fakt už moc ľúto. Ach, ja nechápem ani prečo. Prečo nemám. Minula som ho mal, ale to som musel vrátiť tatovi, lebo... Lebo on si robil nový Windows a musel som mu dať ten disk, kde by som mohol dať tie súbory všetky z toho počítaču, takže... Takže som ono prišiel, takže mám toto, takže preto... A... No vám ukážem, aký by som presne chcel, alebo aký mi teraz úplne stačí. Takže sa mi teraz pozrite. OK. Takže ja som na tej stránke a presne tento. Tento presne. Je to VD Element C Portable 750 giga čierny a no a má presne 750 giga, čo mi úplne stačí. Tu dole, ja vidíte tá, túto cenu, tak toľko ešte nemám. Takže preto to ešte musím možno na niekoľko dní, týždňov alebo mesiacov dať prestávku kanálu. A keď to zoženiem, tak hneď dám pre vás špeciál, že vám skončíme viacej točiť a neustále. Takže, ako som povedal, je to ľúto, ale ja za to nemôžem. Keďže tak chceli tiež nejaký z tejto stránky disk, tam vám dám do opisku, ako sa tento obchod volá. Ide to v každom meste, nebojte, nemusíte chodiť do nejakého iného. Takže preto. A to by bolo také menšie zhrnutie. OK, takže už to videli ten disk. Keď by ste to, ako som povedal, keď by ste to chceli, v popisku máte na ňoho odkaz na posledný, keď ste chcel kúpiť. Akože ma aj tiež povedal, má ten obchod je v každom meste, takže nebojte, že by ste museli chodiť do Prahy alebo do Žiliny alebo niekde, ty vole, niekde do Lity, takže tak, takže nebojte. A to je bolo také menšie povedanie o tej prestávke, takže to je, že mi to fakt ľúto, ale keď sa vám to páčilo, dajte like, odber a píšte mi koment, napíšte mi koment, že napríklad, že mi to ako sa napíšte, že aké servery chcete, aby som urobil, na to 26. decembra do toho 31. Vy sami mi tam napíšete, ja to budem kúsať sledovať, nebojte, pozriem si to. Takže sa vám toto všetko páčilo, dajte like, odber a uvidíme sa nejakej na budúce. Takže čau.